Dobrý deň, vážení zákazníci, dnes vám chcem predstaviť handsfree zariadenie, je to vlastne slúchadlo, nazýva sa Bluewave a slúži na prijatie a ukončenie hovoru. Obsahom balenia je samotné zariadenie aj s držňakom, USB kábel a manuál. Pred začatím používania musíte toto zariadenie spárovať s vašim mobilným telefónom pomocou Bluetooth. Zariadenie má MF tlačidlo, ktoré slúži vlastne na vypnutie a zapnutie a takisto aj na prijatie a ukončenie hovoru. Takisto teraz môžete vidieť, ako ním ukončím hovor. Vlastne vytáčam. A takto jednoducho ukončím. Zariadenie má aj signalizačnú kontrolku LED, ktorá udáva informácie o batérii a takisto aj o tom, že či je zariadenie spárované s vašim mobilným telefónom. Dĺžka hovoru s týmto zariadením je až 6 hodín a po hotovostnom režime zariadenie vydrží až 160 hodín. Dovidenia pri ďalšom produkte.